Nájsť si prácu v tejto dobe je skutočne náročné. Ani absolventi vysokých škôl to nemajú na ružiach ustlané, pretože zamestnávateľia chcú skúsených zamestnancov. Aká je možnosť zamestnať sa, pokiaľ nemáte za sebou patričnú dobu praxe? Povedzme, že malá. Kým v minulosti mali absolventi vysokých škôl percentuálne vyššiu možnosť zamestnať sa, dnes je to oveľa náročnejšie. Viacerí vysokoškoláci si dokonca prácu vôbec nedokážu nájsť. Množstvo fakult a ich zameranie na Slovensku priamo nekorešponduje s požiadavkami trhu. Neuplatnením sa absolventa na trhu práce je tak akýmsi vyhodením peňazí daňových poplatníkov von oknom. Štát sa však snaží prostredníctvom zákona 51 o vykonávaní absolventskej praxe daným súvislostiam napomôcť. Lepšie sa zamestnajú uchádzači, ktorí vlastne po ukončení stredného odborného učilišťa, kde vlastne títo uchádzači sa aj častejšie a rýchlejšie pomerne zamestnávajú na trhu práce, ako je to s absolventami, ktorí majú ukončené stredné odborné školy alebo gymnázia, kde vlastne títo uchádzači zostávajú naďalej aj v evidencii uchádzačov o zamestnanie. Ako je to s vysokoškolákmi? Vysokoškoláci vlastne je aj zákon o službách zamestnanosti myslel aj na absolventov. Absolventská prax slúži predovšetkým na získanie odborných zručností a prehlbovanie praktických skúseností absolventa u zamestnávateľa. Úrady práce poskytujú v tomto prípade plnoletej osobe paušálny príspevok 185,38 eur mesačne. Absolventská prax by mala vlastne presvedčiť zamestnávateľa o tom, že ten uchádzač je ten pravý na to a schopný vykonávať tú prácu, na ktorú oni majú záujem. Rozsah absolventskej praxe môže byť maximálne 20 hodín týždenne v trvaní 6 mesiacov bez možnosti predĺženia. Pre uchádzačov o zamestnanie je to určite lepšia alternatíva, ako len poberať príspevok v hmotnej núdzi, ktorý je vo výške 60,50 eur. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.